Krásny deň, milí televízni diváci, sledujete reláciu Náš hosť. Dnes sme si do štúdia pozvali nového rektora Univerzity Mateja Bela, pána Vladimíra Hjadlovského. Dobrý deň, prajem, vitajte. Príjemný, dobrý deň, prajem. Pán Hjadlovský, za nového rektora na obdobie 4 rokov vás volil Akademický senát. Vo funkcii ste nahradili dlhoročnú rektorku pani Beatu Kosovú, ktorá viedla univerzitu od roku 2006. Čo vás presvedčilo, aby ste kandidovali? Tak boli to predovšetkým tlaky zo strany kolegov a väčšiny kľúčových zamestnancov a rovnako by som k tomu určite priradil aj študentov, čiže nebyť citeľnej podpory zamestnancov a študentov, ktorí chceli, aby som do toho išiel, tak by som sa len veľmi ťažko k tomuto kroku odhodlal. No a určite rozhodujúcu mieru v tom zohralo aj zváženie toho, či si myslím, že na to predpoklady mám a trúfam si do takejto náročnej funkcie. Aké budú vaše kroky vo funkcii rektora, vaše prvé kroky? Tak patríme, Univerzita Mateja Bela patrí ku kamenným univerzitám na Slovensku, takže nie je potrebné v tejto chvíli robiť nejaké razantné opatrenia, pretože to svoje miesto na trhu vysokoškolského vzdelávania má. Je to etablovaná univerzita v tomto regióne, takže určite to nebudú opatrenia, ktoré by sa zásadným spôsobom dotkli života na univerzite hneď prvé dni. Samozrejme, ja som prezentoval určité strategické zámery rozvoja univerzity a tie, ktoré som akademickej obci pri mojej voľbe prezentoval, tak tie hodlám aj presadzovať. Vy ste pomerne mladý rektor. Myslíte si, že práve mladá generácia môže priniesť nejaké zmeny vo vzdelávaní? Som presvedčený, že ten čas preto, aby sa aj mladá generácia dostávala aj do vrcholových riadiacich pozícií, aj vo vysokom školstve, práve nastal. A ja pevne verím, že v blízkej budúcnosti sa aj pomedzi mojich budúcich kolegov, rektorov, objavia ďalšie mladé tváre. Vy ste boli doteraz dekanom Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Tá v júni v roku 2012 oslávila svoje 35. výročie. V súčasnosti na nej študuje okolo 2700 študentov aj dennej, aj externej formy. Ako hodnotíte, akým smerom sa rozvíja fakulta a možno o aké programy je záujem? Tú celkovú výkonnosť fakulty, ktorú ako rektor opúšťam z pozície dekana, hodnotím vysoko pozitívne. Nie je to rozhodne práca len úzkeho tímu mojich spolupracovníkov za uplynulé 4 roky. Sú to výsledky precíznej práce aj predchádzajúcich vedení a celého tímu ľudí, ktorí sa na tom súčasnom postavení Ekonomickej fakulty podielali. V súčasnosti si myslím, že Ekonomická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici ponúka solidnú ponuku študijných programov. Sú to historicky vyprofilované študijné programy s orientáciou od cestovného ruchu cez ekonomiku a manažment podniku, financie, bankovníctvo a investovanie, verejnú ekonomiku a služby, rovnako tak verejnú správu a regionálny rozvoj. Ten záujem je v prípade niektorých študijných programov vyšší, niekde zase pochopiteľne nižší, ale vo všeobecnosti by som ho hodnotil ako vyvážený a hlavne pre budúcnosť našej fakulty perspektívny. Ekonomické vzdelanie ponúka viacero vysokých škôl na Slovensku. Určite je tá konkurencia veľká. Aký je možno dopyt zo strany praxe, zo strany zamestnávateľov o tieto programy? Práve tá silná konkurencia, konkrétne aj v ekonomickom vzdelávaní, núti tých silných hráčov, aby nezaspali v rámci svojho vývoja a snažili sa udržať si tú svoju pozíciu. Samozrejme, najmä vo vzťahu k výchove absolventov, ktorí budú pre prax použiteľní a hlavne praxou žiadaní. Nie je to v súčasnosti ľahké, aj vo všeobecnosti, čo sa týka situácie na trhu práce. Výrazne to ovplyvňuje a determinuje aj ten geografický záber, ktorý máme. Vieme, že vo všeobecnosti nepôsobíme v regióne, kde by tých potenciálnych zamestnávateľov bolo až tak veľa, ako povedzme v niektorých iných regiónoch, aj čo sa týka Slovenska. Napriek tomu naši absolventi majú stále veľmi dobrý kredit a sú praxou žiadaní.
Okrem ekonomickej fakulty má univerzita ešte ďalších 5 fakult. Pedagogickú, právnickú, filozofickú, fakultu prírodných vied, fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov. Ako vidíte ich smerovanie? Tak tá profilácia, to portfólio fakult na Univerzite Mateja Bela sa vyprofilovalo postupne tou viac ako 20-ročnou históriou našej univerzity a tak, ako som konštatoval z hľadiska vyprofilovania študijných programov na ekonomickej fakulte, ja si myslím, že historicky sa vyprofilovali tie oblasti vzdelávania v podobe konkrétnych fakult, ktoré na Univerzite Mateja Bela ponúkame. A všetko sú to fakulty s dlhoročnou tradíciou a ja pevne verím, že obhája svoj status a pôsobenie v rámci univerzitnej štruktúry. Aj keď seba kriticky priznávam, že musíme dovnútra prehodnotiť tú vnútornú štruktúru ponúkaných študijných programov práve vo väzbe na požiadavky praxe, aj ekonomickú efektívnosť. Ale nepredpokladám nejaké dramatické zásahy, čo sa týka profilovania vysokoškolského vzdelávania v Banskej Bystrici v tom krátko až strednodobom horizonte. To znamená, učiteľské vzdelávanie bolo to, ktoré začalo písať históriu vysokého školstva v Banskej Bystrici. Máme tu tri existujúce fakulty, ktoré sa učiteľským vzdelávaním zaoberajú. Máme tu fakultu právnickú a fakultu politických vzťahov, medzinárodných vzťahov. V poriadku. Áno, tam dáme bodku. Dobre. Hovorili sme o fakultách viac menej z pohľadu študentov a z toho záujmu o štúdium. Ako je to z tej druhej strany? Máte dostatok kvalifikovaných profesionálov? Je tam dosť profesorov alebo na druhej strane chystáte nejaké prepúšťanie? Ja som hrdý na tú štruktúru zamestnancov, ktorú na univerzite máme. Môžeme sa hrdo píšiť vysoko kvalifikovaným učiteľským personálom a myslím si, že v tomto smere sa naozaj nemáme za čo hanbiť, preto určite neuvažujem o tom, že by sme mali prepúšťať tých, ktorí svoje kvality vedia obhájiť. Dá sa diskutovať vo všeobecnosti o tom, či každý, kto na univerzite pôsobí, má tam opodstatnenie svoje miesto, ale v tejto chvíli môžem povedať, že prevažná väčšina zamestnancov Univerzity Mateja Bela sú vysoko kvalifikovaní odborníci. Vy ste absolvovali niekoľko študijných pobytov, či už vo Fínsku, Španielsku, v Rakúsku. Čím vás možno tieto zahraničné univerzity inšpirovali a v čom je možno rozdiel medzi tými zahraničnými univerzitami a našimi slovenskými? Zastávam názor, že každý zahraničný pobyt človeka obohatí za predpokladu, že chce vnímať a intenzívne pozorovať to, čo je iné, čo je lepšie. V tomto smere sa prakticky môže každý, kto takýto pobyt absolvuje, inšpirovať. Mňa zaujalo to, že na mnohých miestach zahraničí, kde som bol, sú, je to môj osobný pocit, menej konzervatívny a otvorenejší zmenám a dynamickému rozvoju. Plánujete teda niečo z tých poznatkov aplikovať priamo aj na Univerzite Mateja Bela? Ten trend absolvovania zahraničných stáží sa veľmi dynamicky aj na našej univerzite vyvíja, takže ja si myslím, že vo všeobecnosti napomôže tomu tej zmene myslenia a podporí pozitívne zmeny, ktoré naša univerzita podporuje, takže si myslím, že určite. Viem, že vo funkcii rektora ste len veľmi kratučko, ale skúsme povedať možno nejaké konkrétne plány, aké máte s univerzitou. Nebudem príliš konkrétny, ale bol by som veľmi rád, keby so svojím tímom najbližších spolupracovníkov sme si mohli po tom našom funkčnom období hrdo povedať, že sme dosiahli to, čo si myslím, že Univerzite Mateja Bela právom patrí, aby každý jej zamestnanec bol pyšný na to, kde, pre ktorú univerzitu pracuje a každý študent sa hrdo píšil tým, že je študentom práve Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Ja vám budem držať palce. Ďakujem za váš čas, že ste prišli k nám do štúdia. Majte sa pekne, dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Dovidenia.